Vítam všetkých. Dneska si spravíme vynikajúce jedlo z červenej šošovice. Bude to tak trochu na indický spôsob. Veľmi zdravé, pre vegetariánov úplná bomba a pre mäsožravcov samozrejme tiež. Takže ako prvé si zapneme šporák na strednú teplotu. Na panvici si rozpustíme ghee, čo je prepustené, prečistené maslo. Dá sa jednoducho spraviť, alebo ho môžeme kúpiť hotové a pustíme sa do krájania. Máme tu tieto základné veci, ktoré sa používajú na prípravu kari. Jedno z nich je cibula. Krájame na malé kúsky. Hodíme na panvicu. Cesnak, zázvor, taký kúsok. Olúpeme. Ešte tu máme čili papričku. Vhodíme všetko do hrnca. Super základ je hotový. Teraz budeme potrebovať korenie. Máme tu kari korenie. Hlavná zložka je kurkuma, vďaka ktorej má takúto krásnu žltú farbu. Korenie je dobre opiec vždycky. Ja tu mám túto super domácu šťavu z paradajok, takže iba zalejeme. Ďalej budeme potrebovať čistú vodu a kúpeľ pre našu šošovicu je tým pádom hotový. Soliť budeme až nakoniec. Pridáme si červenú šošovicu, ktorú netreba ani dopredu namáčať. Je výborná, výživná bomba. Pridáme k nej mrkvu a zemiak batát, takže si očistíme 2 mrkvičky. Čo je toto? Môžeme rovno nakrájať na ľubovoľné kúsky, ľubovoľné tvary. Pridáme rovno k šošovici. Keď máme všetko v hrnci, prilejeme ešte vodu. Šošovicu necháme variť aj so všetkou zeleninou a zatiaľ si urobíme chlieb. Pripravíme si najjednoduchší chlieb, aký vôbec existuje, a budeme potrebovať iba múku, hladkú múku, vodu a sol. Pripravíme si teda jednoduché cesto, ktoré zvládne úplne každý. Posolíme, štipka a vlažnú vodu. Vytvoríme si cestičko a necháme chvíľu odležať. Nie sú tam ani kvasnice, takže nebude kysnúť, ale necháme ho chvíľu odpočinúť, kým sa nám nedovarí šošovica a potom si spravíme pekné čerstvé placky. Vytiahneme si panvičku. Budeme piecť iba na sucho na panvici. Nakrájame si porcie. Môžeme použiť aj takýto čistý chlebík, ale my si ho obzvláštnime ešte tým, že pridáme čerstvú vňať koriandru, aj trochu čili a vyvalkáme na pekné tenké placky a necháme na sucho opiecť. Šošovica je už uvarená, môžeme vidieť, jak je už mäkká. Pridám špenát, ktorý je mrazený, my si ho ešte dochutíme, a to solou, a na záver si nasekáme ešte koriandrovú vňať. Máme všetko hotovo, šošovica je uvarená aj spolu so špenátom. Chlebíky máme tiež upečené, takže dneska sme týmto pádom skončili. Zoberieme si nejaký tanier a naberačku a naberieme si peknú porciu. Dozdobíme ešte peknou vňaťkou. Máme hotovo. Extra chutné, extra výživné a extra zdravé jedlo z červenej šošovice na indický spôsob s kari korením, špenátom a sladkými zemiakmi. K tomu domáci, jednoduchý chlieb. Dobrú chuť.